Čaute ľudia, dneska ideme pušovať Marvyho a Larvyho. A keď vidíte, ja som ich ešte nepušoval, takže uvidíme, na aký rang ich pušneme. Začneme solo shockdownom klasickým. Bol by som rád, keby ste ma podporili lajkom a odberom. A napíšte do komentára, či máte Marvyho a Larvyho. Lebo mne padol pred týždňom 2. Nechcel som si ho opušovať, lebo som trpezlivo čakal, kým na video, aby natočím, bo som veľa sa snažil točiť videí. Lebo ja mám YouTube kanál, som mal predvčerom som si spravil YouTube kanál, takže mám jedného odberateľa. Neviem, kto to je, som sa nekúkal a neviem, jak sa to kúka. Tam. Oni sú celkom dobrí. Klon. A tam nič. Ja to tam. Prvé. Poď. Jo. Ne. Čo lepšie? No, ujde. Čo ďalší Larvia, oni, neviem, jak sa volá druhý. A všimli ste si, že keď on hodí jednu onu, to dvakrát buchne. To ubere 2600 HP, to je celkom OP. Však jednu hodíš po brawlerovi, ale to reálne hitne dvakrát. Vidíte? Kamo, OP, kamo. Ne! Kamo. Čo to je? Oni sa hádajú? OK, kašlom na to. Spajčík je tu. On keď to hodí dvakrát, to ubere 4000 HP. Pozrite, teraz rýchlo som raz po ňom hodil a už je mŕtvý. Kámo. Poď. Dobrý chlapček. Dobrý chlapček. Dobre, teraz. El Primo! Mŕtvý. Kámo, 500 kreditov. 568. Bum.
Kámo, ich tu drtím. Ešte má papučky, nie? To sú sandálky, či čo? Na nohách. Také hračkarské. Kámo, safe. Keď ťa zabije robot, skoro Darila zabil robot. Kámo, yes, dobre. Shockdown s Darilom, ktorého skoro zabil robot. Kámo, safety tu dávam. Teraz tam ti hodím. Typečka. Minák, bum! Je to tam. Kámo. Yes, poď tam, čo tam máme? Star Dropik. To nebude nič. Rare. Ja si môžem na neho kúpiť tento skin. A to sa mi nevyplatí teraz, keď ho mám ešte na malom ranku. Tu niekto kopíruje asi mistera. Sa to volá asi mister. Falošný. Počkaj, tu mám v klubu asi mistera. Falošného, ne? Mal som, hej, mám. Napíšem tu. Ke asi mister. Falošný asi mister im napíšem. Aby vedel, lebo niektorí sú takí ľudia, sa si myslia, že to je fakt youtuber. Napríklad hráš na Robloxe, napríklad hráš Pet Simulator X hráš alebo Pets Go a dáš si napríklad meno asi mistera a poprosíš, budem s tebou točiť video, keď mi dáš nejakého peta, neviem, Quadrillionku alebo Ninja Titanica. Takže to je falošný asi mister, on ani YouTube kanál možno nemá. On ani nemá. Niektorí sa tak vydávajú za tých youtuberov. Oni si myslia, že im niekto na to skočí. Stríha. My ho možno dneska pušneme tak na 5 rank. Potom spravíme pokračovanie na 10, potom na 15, potom na 20, na 25, 30, tak po 5 rankov. Sandina. Epic versus Legendary. Čo je lepšie? Epic. Kamu Maxka. Poď. Braček je tu. Dobre, mŕtva. Tu musíš ísť. Keby zabil robot. Nič to. Haló, tebe čo je?
to mal si ísť po nich, ale ešte si to ničili tam tú vec a ty si ju dokonca ani nedoničil. Kamo, prvý Bibi na dole. Poď. Nič moc. Nič moc. OK. Kámo, tu je Kenji. OK. Goose, mŕtvý. Kámo, ideme ich povypínať všetkých. Traja už sme len, to ako zbehlo, a som si tam ničil na pohodku čestky a už niekoľko ich umrelo. 7 by umrelo, od 10. Aha. Za tú dobu, čo ja som si ničil čestky. Kámo. Akú perí, lokado. Ne! Ne! Joj, prečo? To mohol byť prvý. Tak. Ne! Ale to pušneme len na 4 dneska. Bo nebudem to dávať tak po 5 rankov točiť. Teraz dáme 5 rank. Potom dáme. Idem zahrať challenge, že nesmiem ničiť čestky a môžem si brať iba power upy zo brawlerov, keď niekoho zabijem. Počkaj, ničím čestku, ja som zabudol. Iba toto môžem robiť. Tak, tu má power up. 1, poď sem, power upík. Tak, mám power up. Bez použití čestky. Tu mám 3 power upíky, tam 5. Tak. Tak, 6 power upov. Mŕtvý. Mŕtvý. Ľudia, toto pre dnešné video bolo všetko. Dajte like a odber a napíšte do komentárov, či sa vám toto video páčilo.